téme starostlivosť o zdravie si musíme naozaj dôkladne pripraviť slovnú zásobu, pretože musíme byť schopní opisovať ľudské telo a je to slovná zásoba, ktorú možno nepoužívame úplne v každodennom styku. Prvá časť by bola opis ľudského tela, čo to znamená. Musíme byť schopní pomenovať končatiny a takisto aj vnútorné orgány. Možno spomenúť, aké sú ich funkcie a aké sú najbežnejšie možno problémy s týmito orgánmi. V ďalšej časti sa zameriame na choroby. Tieto choroby by sme rozdelili na bežné choroby, ochorenia, ako napríklad prechladnutie alebo chrípka. A na druhej strane môžeme spomenúť civilizačné, čiže závažnejšie ochorenia, ako napríklad rakovina. Bolo by dobré spomenúť aj teda, ako sa prejavujú, opis symptómov a spomenúť aj tú najbežnejšiu liečbu. Môžeme povedať celý proces, ako pocítime nejaké problémy, potom napríklad, že ideme k lekárovi a ako to prebieha u lekára a čo si teda predstavujeme, že čo by lekár nám odporučil, či by nám predpísal nejakú liečbu, alebo by nás poslal ešte k nejakému špecialistovi, či očakávame, že budeme práce neschopní, alebo napríklad, či čistou chorobou vieme ešte ďalej pracovať. Ďalšou časťou by boli úrazy. Tu musíme byť teda schopní znova pomenovať, dajme tomu, zlomeniny, porovnávať alebo pomenovať najčastejšie úrazy a najčastejšie končatiny, ktoré môžu byť teda postihnuté týmto úrazom. Dôležitou časťou tejto otázky je správna životospráva. V správnej životospráve takisto môžeme rozdeliť na, dajme tomu, na fyzickú kondíciu, ale takisto nezabudnúť aj na mentálnu, duševnú hygienu, kde spomenieme teda zásady všeobecné toho, že teda mali by sme aj oddychovať, rozdeliť si čas medzi prácu a oddych. Takisto ešte k tým úrazom by sme mohli spomenúť, aké sú pravidlá poskytnutia prvej pomoci. Zdravotná starostlivosť, toto je ťažká časť, pretože možno tiež nemáme s ňou až také skúsenosti. Čo sa tým rozumie? Zdravotná starostlivosť ako taká, ako celý systém. Čiže naše zdravotníctvo môžeme rozdeliť na verejné a na súkromné. No a mali by sme byť schopní vysvetliť rozdiel, aký tu je. Čiže takisto spomenúť, že verejné zdravotníctvo, aké má svoje výhody, dajme tomu, že už potom, ako platíme odvody, už u lekára platiť viac menej nemusíme, zatiaľ čo v súkromných zariadeniach áno, ale zase môžeme spomenúť nevýhody, dajme tomu dlhé čakacie doby, alebo možno nie vždy úplnú spokojnosť so zdravotníckym personálom a podobne. Jednou z kontroverzných tém, ktorá môže byť spomenutá v tejto otázke, je otázka očkovania, čiže treba byť pripravený na to, že máme nejaké tie argumenty, či už pre alebo proti. Samozrejme, argumenty pre očkovanie môžu byť, že zabraňujú šíreniu chorôb, ktoré v minulosti boli veľmi nebezpečné a dnes teda už sa takmer nevyskytujú vďaka očkovaniu. Môžeme ale teraz spomenúť, že niektorí ľudia nie sú priaznivcami očkovania a spomenieme tie argumenty, ktoré uvádzajú a to je, že môžu mať neblahé vplyvy alebo neblahý vplyv na naše zdravie alebo zdravie detí. Čo sa týka poistenia, bolo by dobré spomenúť, že je teda povinné poistenie, aj keď teda žiaci študenti ešte poistenie neplatia, platia ich rodičia, ale môžeme spomenúť rôzne druhy pripoistenia, teda úrazové, životné, dajme tomu cestovné poistenie a čo všetko do toho spadá. V tejto otázke samozrejme takisto môžeme dojsť k scénke. Čo by napríklad mohlo byť v takejto scénke? Väčšinou by išlo o dialóg dvoch priateľov, dajme tomu, a trebalo by poradiť, ako zaobchádzať s nejakým ochorením, ak niekto, dajme tomu, má nejaký zdravotný problém a treba mu poradiť, čo by mal robiť. Dajme tomu, niekoho bolí hrdlo, tak mu poradíme, že má si dať čaj, dajme tomu zázvor, med, alebo odporučiť priateľovi, čo by mohol ísť do lekárne si na ten svoj zdravotný problém kúpiť.
Druhou možnosťou scénky by mohlo byť poradiť priateľovi, ako zlepšiť životosprávu. Čiže dajme tomu uviesť príklady, ako správne sa stravovať, ako správne, alebo teda dostatočnú fyzickú aktivitu mať a celkovo dajme možnosť kritizovať tie veci, ktoré robí a poradiť mu, ako teda tú životosprávu vylepšiť. To je k tejto otázke všetko.